okolo neho. Tam, kde je Mišo, tam nikto nebude. Ale počkejte, minus 3 damage, že jo? Nemajú ísť Creatury. No. Vege to ti prečo nesvírili? Get ready for the next battle. Uvidíme, čo to spraví, ak to by zajsť znova, tak kašľeme na ňu. Poď, natiahni to, chyťte ho, čo to treba robiť. Hoď díci. A ty môžeš dať dôležitých? Hlavne tam, kde je Mišel, kde si zastane Mišel, tak všetci od neho prešte preč. Bežte z tej strany preč, a nedostanete. Tam, kde stojí tank, tak nechoďte nikto, všetci budete takto podkúpiť ako stiel, tam Mišel tam bude on iba. Takže, kto si tam šmolko, tak choďte preč. Bubáka ide bokem. Buba. Úplne bokem, ja. To budeš chytať. Môže chytať. Niekto. Ja nemám fishing ani na Natáčaj to. To mu nebere zatiaľ? Ty nachytí veľkú rybu, mám taký dobrý pocit. Ježiši. No, tak chytajte niekto iný. Ty si fishinger. Ja mám malý fish. Tak kto to minule vylovil? Asi ja, ale ty vole... Pekné. No, tanku, tam tu. Počkajte, keď nás to nagruje trošku. No, môžete ísť. Choď s ním viacej doľava z tvojej strany. Tak, dobre. Fikro. Co keď sa tam vybížali, budú tie rybičky, však tu žiadne nejsou. Naplaví vo vode a... To je Phoebe, to nevšímaj. Všetci na... Tak skúšte vode, ne? Ty ponoříme. Voda, ty vole, ide to! Ono to ide! No bežte, dobre, že sme v polkruhu, bežte predtým. Do vody, skáčte, šup, skáčeme do vody. No, ve vodě to nic neubírá. Do vody skáčeme, všetci do vody. Šup do vody. Ja tu utekám, vole. Dobre, ďalej skáčte naspäť, damage, poďme. Teraz sa zbláznil. Hero a ďalej damage, full damage. Mišo sa natiahne. Hero, rýchlo. Dojujte tu. Dvoharojzom. No, tak to dáme. Na sekund sa ponorí. A tak to prídu. Vádi, Luron, priprav sa. Choď na opačnú, choď dať odo mňa naviac, aby sa to dal ďalší. Tak ide to, tak to dobre vymysleli, tak čo chcete? A zase do vody. Do vody sa Do vody predtým. Ono sa predtým dá utíkať. Dá, lepšie do vody skočíš. Jak ma to odhodilo? Náhodou sa sekne, že zabijete to. Toto. Keď už ste mimo dosahu, tak na tomto on. No to nejde to healovať, kde ste. Piči. Musíte rýchlo naskakať na ponton, aby ste sa dali healnúť. Letecký deň. Preto som dal healerov. Rýchlo, full nuke, ty vole, 1 milión, to je pohoda. Preto som dal healerov. Kostite účastníčky na pontonoch. Preto som dal tak healerov. Warren, nemluv, prosím tě. Jsem se mít co nejmíň. Piči. Tak nehovorte naraz. Ja si to tauntnem. Vy si zrobte svoje. Mne to už pripadá... Mne to už nepripadá ako free server. Ještě jsou tu dva. Ja si tanknem potom bossa, či tauntnem. A super, to ide, veď to ide tak ako to má na ofíku. Teraz vyjde boss. A keď mi kúpite slúchatka, ty vole, ja budem taký šťastný. Ty piču, Do vody skočte. Do vody. Oh my god, zas ma... Rýchlo. Oh my god, tam má... Gliorej. More, jak to odhodilo?
No poďme, pozor. Neviem, čo spravil. Dohýlite ten grupu 2. Tak skačte zase nahoru, že jo. Musím sa... Piči. Nejde hra, mám to. Ale máme. Piči. To odhazuje. A čo by trepol ryba ty vole, že neryby to nie. Ty přesně ne, jo. Do vody. A taktika je inak veľmi dobrá, srandovná, ty vole, uznávam to. To je ešte niečo, čo je normálne. Myslím na to rozhování. Kokos! Toto čo bolo? Hlavně hýlejte, vole, ať nechcípem. Já nevím vůbec, kde jste, veď, tyjo. Kill dead. Ježiš, neřvi, kurva. Ja by som sa tamto, lebo kvôli tomu som dal tie hýly na tie vlajky, aby ste vedeli, aby ste boli rozostavení. Spadne, to potlučiem aj sám. No. To by som si nebol taký istý. No, Pozor na tú 70, vodu, 60, utekáme, temidujeme a utekáme zároveň. No. Ty vole, Je. ty vole, je to nechtěl. No. Aha, máš tam hore. Máme to tam? Hej, Mišo, poďme Yep. Mám to Čo, tam. malet padol? Mám zbraň. Ja. Aha, jdeš taky dobrý. Mám zbraň. Ale príklad na Michel, ty si predo mnou v damage. Dobre, ja si ninja tu.